Budeme kontaktovať z toho privátora? Hej, zložence číslo. Peťo, daj ten televízor head. A daj si mu ruku. Dobre, kľud. Už som ten rozchod rozchodzil. Prichádza to ten. Kto? Slava Jezusu Christu. Slava Navika. Vonku sú. Viem. Budeme príjmať z audiencie. Poď sa. Mám ho poboskať z ruku? To ja neznám. Co robíš? Števo, prosím te. Ak by chceš dať sa odrezať, tak lepšie ucho alebo nos. Ja potrebujem ruky i nohy na bagér. Teda ruky stačia na bobkat, ale ja nechcem chodiť na bobkate. My s otcom známe opúšťac. Vykopeš bagrom dzíru. Ty ma chceš zakopať? Nie. A zakopeme tam pomyselnú vojnovú sekeru. Akurát prelepíš všetké bagéry reklamou na moju firmu Tvoj Escort. Tie bagry budú pracovať na rekonstrukcie našeho chrámu? Boh je láska. To je všetko. Hej, budujeme krásny nový Trebišov. Ďalší. Danica, vyber sebe na čuvadlo. Števo, pýtam sa, keď mi chceš prepichnúť z bubienok. Danica, šitemer hlucha, to by pre tebe nebol žiadny trest. Vyber sebe ten strojček. Toto je najnovší načúvací strojček. Žiadne piskanie, úplne ergonomicky. Budeš mať sluch jak weimarský stavač. Ten má skoro lepší čukne. Lukáš. Ďakujem. Ty máš pravdu. Ďakujem. Ďalší. Oci. Števo. Prinies srdci darunky. Paťo. Rolka čarného latexu. Duša. Rolka červeného latexu. Duša. Nie. To nemôže. Tapeta s medvedíkami. Tu si mal vždy rád. Díky, otci. Dojal si ma. Števo, otci. Ďalší. Moja ex-švekra, Dianka, čau. Ty to te prachy cez tú rekonstrukciu aj pereš, co? Ty ho vedo. Nie. Oslavujeme znovu zrodenie Trebišova. Kostol. Rozprával som aj s mestským zastupiteľstvom o revitalizácii parku. Takže jeden poslanec má zlomenú ruku? To má zlížoch. Je september. Na vrcholoch Tatranských kopcoch šešnech nikda netopí. Som jak to té vrcholy. Pekne. Ty si taký potupený, že sa na tebe Iveta vykašľala? Také glupociny robíš? Boži to neustal! A ty tyš. Dvojo uražení chlopi, jak mali. Ale dá co vám povím. Čeká vás partizánska cirkevná vojna. Tu kameň vo vitráži,
Tu ukradnuté klince z Ježišových nohoch a odkazy. Hnusné odkazy písané krvou. Ale ja to tak neochábim. Trebišov nebude mafiánske mesto. Dianka. Mocné. To je v poriadku. Peter. No. Myslím, že na dnes sme skončili. Otče, pomodliť sa ešte za Dianku. Máme číslo na toho pražského primátora? Do zajtra zoženeme. Dobre. Zajtra je dobre.